Dobre, čo, kde máte na nej? Kde sa to otvára? Bude mať tvrdšie kosti! Kde sa to otvára? Neviem, ale máme tam nožík, takže choď. Tu sa to otvára, čakajte. Kde? Také naotvorené. Tu, aha. Tu také naotvorené. Aha, ty vieš. OK, takže ide prvý chrys. Skúsime to dať celé. Idem. Ja to nechcem. Nie, dávaj, ja ešte dám. Budem väčšie kosti. Budeš mať tvrdšie kosti skôr. Ja som sa pogrčal. Ja som sa pogrčal. Poď sa pozrieť, čo som mal dneska na obed. Poď sa pozrieť, čo som mal dneska na obed. On grca nejaké čierne kraviny. OK, takže ja vám tu ukážem nejak maličko. To som ja vygrcal. OK. Čo to žereš? Takže to som vygrcal. Moji diváci. OK. Tak to mám vidno. Som celý mokrý, lebo som začal plakať. Ukážem vám, čo vygrcal Chris. Kde to je? Keby ste videli, čo vygrcal. Aké rázky. Chris. Aké rázky vygrcal. No čo? Fuj! Ty si sa jak vygrcal. Hej, ok, nie to bolo. Ok, poďme, ukončím video. Poď. No poď, ok, jau. Takže ja to ukončím. Ja to ukončím bez Chrisa. Fuj. Fuj. Sa to video páčilo. Fuj. Dajte like. Ešte raz vám to tu ukážem. Zdieľajte, lajkujte, komentujte. My to tu musíme trošku upratať. My tu musíme upratať. Čakajte, ja sa napijem trošku, lebo fakt, že mi... Kámo! A to z čoho si začal písať? Nie skôr. No mňa napína, vieš? Ale ja som to zacítil, vieš? A to mi začalo vždy smrdeť, vieš? Ja z tohoto som už úplne prišlo také, že už to vyvratím, že už sa nebudem s tým srať. Ak sa tu video páčilo, dajte like. Ručte sa aj Chris. Ručte sa aj naša grcka, tam je na zemi aj Chrisová. Ak sa video páčilo, no čo už som rád. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike, čau. Majte sa fán. Grcakovský. Kámo, to bolo hnusné, fuj. Fuj, kámo, ja som sa celý dogrcal, ja si musím zúmiť do sveta. Ja som hladný. Ja som to všetko... Ahoj.